Tereza Páleníková. S Piešťanskými Čajkami si túto sezónu získala slovenský pohár. Aká bola sezóna z tvojho pohľadu? Tak ten slovenský pohár to bol taký jeden z našich tých vrcholov sezóny, ktoré sme vlastne si splnili, ten cieľ, ktorý sme si na začiatku stanovili. A z nášho pohľadu, tak vlastne druhé miesto sme potvrdili, to čo sme už 2 roky predtým boli účastníkmi finále, ale nedokázali sme Košice nejakým väčším spôsobom nejak potrápiť. A na začiatku sezóny sme neprešli cez kvalifikáciu na Európsky pohár, čiže to bolo... Nehrali sme vlastne celú sezónu žiadnu európsku súťaž, takú plnohodnotnú, takže to nás určite krátilo dosť, ale tak určite nás posunula nejakým spôsobom tá sezóna a teraz už je po sezóne a pripravíme sa na majstrovstvá Európy. Áno. Tieto majstrovstvá budú tvojimi prvými v seniorskej kategórii. Aké máš pocity pred takýmto prvým významným podujatím? No, tak ja som určite rada, že môžem byť súčasťou vlastne slovenského výberu, ktoré sa môžu zúčastniť na majstrovstvá Európy. A teraz sa už druhý týždeň pripravujeme a spravím preto všetko, čo bude v mojich silách, aby som pomohla družstvu na ihrisku, pomimo, aby som mohla nejakým spôsobom priložiť ruku k dielu. Áno. A ako vidíš cieľ, aký je reálny cieľ pre Slovensko na majstrovstvách? Tak my sme si ešte nejaký tak cieľ určite nestanovili, lebo pravdepovediac ešte sme nehrali aj nejaký zápas, čiže ono sa to všetko tak časom ukáže, že na čo kvázi máme alebo tak, ale určite tam nejdeme len na to, aby sme odohrali v skupine nejaké 3 zápasy, ale určite ten cieľ nejak postupne akože bude daný a určite by som chcela, aby sme sa dostali aj do tej Prahy, čiže aby sme vyhrali minimálne teda jeden ten zápas. A no na tom šampionáte to už je úplne do or die. Tam sa budú hrať buď vyrovnané zápasy, alebo tam budú o takých už úplne detaily rozhodovať. Čiže budeme robiť maximum a dúfam, že sa nám podarí uhrať čo najlepší výsledok. OK, tak ďakujem a držím palce, aby sa všetko podarilo. Ďakujeme.